strašne veľa toho mám na práci, že si vždycky stihnem zavolať frajer. Tak toho mám strašne veľa na práci, ale mám, skutočne toho naozaj mám. Mám toho naozaj dosť. Hej, je toho pomiluj. Hej, Ašika, skoči, hej, Karinka, tak? Jarmilu, pochuj, naozaj veľa, je toho dosť. Fakt. Neviem si na seba spraviť čas, naozaj, neviem, netuším, neviem, ako sa to robí, ako sa na seba robí čas. Čo? Jak to, že nevyzerám vždycky dobre? Prečo? Tak? Tie ženy vyzerajú dobre, čo oni majú, čo a niekedy to stihnú, čo majú nejaký extra pridavok 24 hodinám ešte hodinu navyše, aby sa stihli upraviť, namadovať. Jak môžu byť chytré a všetko mať porobené roboty, neviem, tak? Platy a dobre vyzerať. Ja tomu fakt nerozumiem. Je to moje dilema. Kde mám v tom 24 hodinovom cykle nájsť ešte čas, starať sa o seba, vyzerať úžasne, ale musím to robiť predsa. Musím vyzerať úžasne, musím, lebo ľuďom záleží na tom, ako človek vyzerá. Nie, že na teba sa niekto pozrie a si povie, že taký si, alebo nie si, alebo ono, tamto, neviem čo, schopný, neschopný. Ježíš. Copacabana, svetlo a dár. Pamätáš